Predstavujeme vám bioklimatickú pergolu Artosi, jedinú pergolu, ktorá sa vám prispôsobí a ochráni vás pred všetkými živlami. Najprv sa pozrieme, ako si pergola Artosi poradí s vodou. Strešná časť pergoly je zložená z pohyblivých lamiel s uhlom naklápania až do 130 stupňov. Medzi lamelami je tesnenie, vďaka ktorému pri uzatvorení lamiel vytvoríte za bežných podmienok nepriestupnú plochu a na terase tak budete môcť tráviť čas i počas dažďa. Pergola je vyspádovaná a voda je odovzdávaná integrovaným odtokovým kanálikom jednou alebo dvoma nohami preč. Lamely tak zostávajú z vnútornej strany pergoly suché, rovnako i terasa pod nimi. Zriedkavo prší len kolmo a je preto dobré využiť i skrínové rolety, ktoré udržia priestor pod pergolou v suchu i v prípade dažďa z bočnej strany. Čo s mokrou skrínovou roletou? Jednoducho ju môžete zatiahnuť do boxu a nechať osušiť až neskôr na slnku. Roleta je z technickej tkaniny s impregnáciou, takže v mokru neplesnie. Bočné skrínové rolety nám zaistia pohodu i pri veternom počasí. Napadlo vás, či skrínové rolety vydržia i silnejší vietor? Ako vidíte, rolety si poradia aj s vetrom, aj keď je silný. Vďaka zipovému mechanizmu rolety vydržia i vo vetre 65 až 70 km za hodinu. Naše veterné čidlo má nastaviteľnú intenzitu od 10 až do 65 km za hodinu. Bioklimatická funkcia je viditeľná predovšetkým počas parných letných dní. Priestor pod pergolou môže byť až 30 m2. Vďaka rozdeleniu strechy na dve sekcie a skrínovým roletám môžeme vytvoriť zónu na opaľovanie a zároveň na relax tieni. Ak necháme strešné lamely pootvorené a skrínové rolety povytiahnuté, docielime výmenu teplého vzduchu za čerstvý studený. Otočné lamely umožňujú cirkuláciu vzduchu a sú veľkou výhodou oproti pevnej streche zo skla alebo polykarbonátu. Tá funguje ako skleník a ohriatý vzduch nemá kadiaľ odchádzať preč. Keď si vonku užívame pohodu, sme vďační za súkromie. Skrínové rolety nám tak skvelo poslúžia ako clona od ulice, od okolitých záhrad a pohľadov susedov. Látka roliet je tkaná špeciálnou technológiou, vďaka ktorej nestratíme prehľad nad dianím okolo, ale z vonkajšej strany pod pergolu vidieť nepôjde. Pergola i skrínové rolety nás tiež ochránia pred hmyzom a čiastočne zvládnu pohltiť ich hluk. Ak radi trávite čas vonku i počas zimných mesiacov, vďaka pergole a skrínovým roletám získate k domu jednu miestnosť naviac. Pergola Artosi má nosnosť 90 až 116 kg na metr štvorcový a preto bez problému unesie i snehovú nádielku. Ak by ste očakávali veľké snehové zrážky, doporučujeme strešné lamely nechať otvorené kolmo k zemi, aby sneh prepadával na terasu. Pergolu je možné doplniť integrovaným LED osvetlením, ktoré môžeme plynule meniť a ovplyvniť tak jeho intenzitu od intímneho osvetlenia až po party mód. Artosi je naviac absolútne bezúdržbová. Nemusí sa natierať, impregnovať ani premazávať. Na údržbu nám stačí voda, hadice, vapka alebo pokojne len vedro s handričkou.